Môžem len potvrdiť, že grafické karty majú viac využití. Táto konkrétna Asus Strix GTX 980 Ti je toho dôkazom. Je poriadne dlhá, má poriadne masívny chladič s troma vetrákmi. Pravica grafickej karty, bežná veľkosť, na prednej strane pekná sovička Strix. Je to gaming edícia GeForce GTX 980 Ti. Nemôžeme vidieť, že je o 30% chladnejšia ako referenčný model a do určitej záťaže je s dlhovými otáčkami, čiže pasívny režim a karta je nepočuteľná, fakt aj pri hraní hier. Na tejto strane môžeme vidieť rozloženie grafickej karty, kde môžeme vidieť backplate, samotné PCB, heatpipe, systém a hliníkové rebra a samotný chladič Strix série, ktorý je taktiež podsvietený LEDkami, kde nám preblikáva logo Strix, ktoré si vieme v Nvidia drivery prestaviť, môže nám to blikať, svietiť a podobne. Program GPU Tweak 2, v ktorom si vieme dodatočne vytuningovať, ak to potrebujeme, kartu, čiže vieme si ešte navýšiť jej takty, kde máme už predvolené módy, alebo si to vieme manuálne staviť, ak sme zdatnejší. Karta využíva 6 GB pamäť DDR5, ktorá beží na 7200 MHz a jádro beží na boost clock 1317 MHz. Tieto frekvencie sa dajú ešte mierne navýšiť. Samozrejme malá krabička so zlatým logom Asus. V krabičke nájdeme letáčik s príslušenstvom Strix, slúchadlá, myška, podložka, klávesnica, samozrejme grafická karta Strix. Nájdeme tu redukciu dvoch 6-pinových konektorov, nájdeme 8-pinový pre napájanie grafickej karty. Nájdeme tu papier s ovládačom, CD-čkom. Taktiež veľmi peknú Strix nálepku. Karta je poriadne dlhá, aj široká a tomu odpovedá aj poriadne posilnený pasívny chladič, kde môžeme vidieť, že je posilnený ten heatpipe systém, ktorý je o niečo hrubší ako pri starších verziách chladičov a nižších radách kariet. Chladič Strix je vyvinutý pre maximálnu účinnosť, naozaj pri nízkych záťažiach je karta nepočuteľná, keďže ide pasívne. Backplate karty je elegantný, mierne prebrúsený s logom Strix a Asus. Čo chcem podotknúť, je vystúženie PCB, to červené. Karta je napájaná pomocou dvoch 8-pinových napájaní. Na kartu môžeme pripojiť 5 monitorov pomocou troch DisplayPortov, jedného HDMI a jedného DVI portu. Blížime sa ku koncu videa, kde si ukážeme, ako sa karte darilo v benchmarkoch a pomiernom taktovaní.